Dobrý deň, milí žiaci. Vítam vás na hodine dejepisu. Moje meno je Kristýna Kemenská, som učiteľka dejepisu na základnej škole v Petrovci. Dnes pokračujeme s jednou novou veľkou oblasťou, a to je staroveký Rím. Vo vašich učebniciach si otvoríte stranu 116. Tam sa začína. Je to jedna nová veľká oblasť, pretože si tento štát a táto civilizácia rímska zaslúžila svojimi vymoženosťami aj všetkým, čo sa dialo v rímskom štáte, aby sme sa jej venovali jeden dlhší period. Prvá lekcia, ktorou začíname, je staroveký Rím. Rímsky štát vznikol na Apeninskom polostrove, tam, kde sa v súčasnosti nachádza Taliansko. Taliansko, podobne ako aj staroveké Grécko, bolo obkolesené z troch strán morom. Iba na severe sa nachádzajú veľké horské reťazce Alp. Pozdĺž polostrova sa rozprestiera pohorie Apeníny. Pozrite sa na mapu. Môžete aj v knihách, môžete aj tu. Pozdĺž polostrova sa tiahne reťazec pohoria Alp. Tri veľké moria, ktoré obkolesujú Apenínsky polostrov, sú Jadranské more, Jonské more a Stredozemné more. V rámci Stredozemného mora ešte rozlišujeme Tyrenské more a Ligúrske more. Apeninskému polostrovu tiež patria ostrovy Sicília, Sardínia a Korzika. Sicília a Sardínia boli veľmi dôležité pre rímsku spoločnosť. Vo vašich knihách si môžete zapísať, ktoré sú to tie tri moria, ktoré obkolesujú Apeninský polostrov. Prepíšte si to z vašej knihy. Výborne. Tiež si zapíšete do tohto následovného obdĺžnika všetky tri ostrovy, ktoré patrili Apeninskému polostrovu. Správne. Sicília, Sardínia a Korzika. Na mape nám je tiež znázornené, ktoré všetko národy obývali Apeninský polostrov v prvom tisícročí pred našim letopočtom. Ako čo vidíte, obývali ho rôznorodé národy. Na severe máme Keltov, Ligúrov, od rieky Arno po rieku Tiber žili Etruskovia. Centrálnu časť Apeninského polostrova obývala veľká skupina italských národov, ako čo boli Umbrovia, Sabíni, Latíni, Samníti, Oskovia. Na juhu Apeninského polostrova a na jednej časti Sicílii existovali grécke kolónie. Ak si pripomeniete to učivo zo starovekého Grécka, tak sa spamätáte, že Gréci vykonali jednu veľkú kolonizáciu Stredomoria. A tak sa nasťahovali aj na Apeninský polostrov a na Sicíliu. A svojou kultúrou veľmi vplývali na všetky národy, ktoré žili na Apeninskom polostrove. Z týchto všetkých národov jeden sa vydvojí ako zjednotiteľ, ktorý vlastne aj založí samotný Rím. Budú to Latíny, ale na ktorých veľmi vplývali
Etruskovia. Latini založia mestský štát Rím, ktorý pokorí celé územie Itálie a stane sa najsilnejším štátom staroveku. Rímsky štát počas svojich dejín zmení tri druhy štátneho zriadenia. Na začiatku bude kráľovstvo, ktoré vlastne je pod takým rúškom legend. Druhým štátnym zriadením bude republika a nakoniec Rím bude cisárstvo. Do svojej tabuľky na strane 117 si môžete zapísať, od ktorého po ktorý rok existovalo ktoré štátne zriadenie. Rímske kráľovstvo bolo podľa legendy založené v roku 753 pred našim letopočtom. A existovalo po rok 509 pred našim letopočtom. Rímska republika existovala od roku 509 pred našim letopočtom po rok 27 pred našim letopočtom. Medzníkom bolo vyhlásenie Oktaviána za Augusta. Rímske cisárstvo existovalo od 27. roku pred našim letopočtom po rok 476 nášho letopočtu, kedy vlastne zanikla západo-rímska ríša. Kto boli Etruskovia? Na začiatku prvého tisícročia pred našim letopočtom sa skončilo osídľovanie Apeninského polostrova. Zo spomenutých národov boli dlho najsilnejší Etruskovia, ktorí žili na pobreží Tyrenského mora. Rímania si od nich prevzali veľmi veľa toho. Rímania boli zvlášť známi po tom, že si od všetkých národov, s ktorými sa stretli, preberali to najlepšie a prispôsobovali si sebe. To najdôležitejšie, čo prebrali od Etruskov, boli symboly štátnej moci, veštenie, rôzne vojenské výmoženosti a zbranie, spracovanie kovov, tiež si prebrali gladiátorské hry. Etruský jazyk nepoznáme. Vieme, že používali grécku alfabetu. Ich štát vlastne bol zväz 12 miest, ktoré v pokoji žili samostatne, ale keď hrozilo vojnové nebezpečenstvo, tak sa tých 12 štátov zjednotilo. Tiež sa stretávali raz v roku, aby spoločne oslávili náboženské sviatky. Etruská spoločnosť a umenie boli na veľmi vysokej úrovni. Napríklad zachovali sa nám takéto krásne sarkofágy, v ktorých pochovávali svojich zosnulých. A vlastne na vrchole toho sarkofágu bol ten zosnulý predstavený v prírodnej veľkosti. Tu je napríklad taká jedna skupina sarkofágov. Etruskovia tiež veľmi rád maľovali aj na stenách fresky, aj mozaiky na svojich podlahách. Tak si okrášľovali aj domy, aj verejné budovy. Etruskovia predpovedali budúcnosť. Veľmi zaujímavo, z vnútornosti živočíchov a tiež aj z letu vtákov. To od nich prebrali aj samotní Rímania. Etruskovia tiež vymysleli gladiátorské hry. Medzi tým neboli to tie gladiátorské hry, ktoré možno
vy poznáte, ale vtedy, začiatkom prvého tisícročia pred naším letopočtom, tie gladiátorské hry u Etruskoch sa odohrávali na hrobe zosnulého. Byli sa dvaja otroci a jeden z nich musel padnúť ako obeť. Používal sa meč, ktorý menovali Gladius, a vlastne na základe ktorého aj tie hry potom dostali meno gladiátorské. Pôvod Etruskov nepoznáme, ale napríklad otec histórie hovorí, že oni majú pôvod z Malej Ázie, z oblasti Lídia. Etruskovia zbožňovali preteky dvojkoliek, ktoré tiež preberú Rímania od nich, ďalej pestiarstvo, aj zápasníctvo. Meno Etruskov sa nám zachovalo podnes v takom tvare, že oblasť, kde v minulosti žili Etruskovia, sa dnes nazýva Toskánsko. A vlastne to pôvodí, pozrite sa, Etrusci, Rímania ich nazývali Tuskovia, dnes je to vlastne Toskánsko, Toskany. A pozrite sa, je to tá oblasť vyfarbená zelenou, vyznačená zelenou farbou. Založenie mesta Rím. Na základe archeologických vykopávok vieme, že už v tom prvom tisícročí, na začiatku prvého tisícročia, územie mesta Rím bolo obývané. Boli to malé dedinky, niekoľko domov, ktoré vlastne boli na tých siedmých pahorkoch, na ktorých vznikol Rím, ktoré sa potom zjednotili do veľkého mesta. Ale legenda hovorí, že v roku 753 pred našim letopočtom Romulus so svojím bratom blížencom Remulusom založil mesto. Kto boli Romulus a Remus? Legenda hovorí, že oni sú vlastne potomkovia trojského, pamätáte sa na Trojskú vojnu, trojského hrdinu Enéja, ktorý sa po tej trojskej vojne nasťahoval na Apenínskom polostrove. Matka Romulusa a Remusa bola princezná, dcéra kráľa mesta Alba Longa Numitora, ktorého jeho brat Amulius zhodil z moci, a vnúkov Numitorových, Romulusa a Remusa, dal do jedného košíka a pustil riekou Tibrom, aby sa dvojičky utopili. Medzi tým ten košík sa vyplával na ľavom brehu rieky Tiber a blížence zachránila vlčica, ktorá ich podojila, a potom ich aj našiel jeden kráľovský pastier. Keď Romulus a Remus vyrástli, dozvedeli sa o tom svojom kráľovskom pôvode, pomohli svojmu starému otcovi, aby sa vrátil na svoj trón v meste Alba Longa, a oni dvaja si založili nové mesto. Medzitým sa pohádali a Romulus zabil Remusa. Tak vlastne aj mesto dostalo meno podľa toho brata Romulusa, Róma. To hovorí legenda, však môžeme jej veriť, a nemusí. Romulus bol prvým zo siedmých legendárnych kráľov rímskych. Už sme povedali, že Rímania prebrali od Etruskov symboly kráľovskej moci. Ktoré to boli symboly? Bol to purpúrový odev. Pozrite sa, purpúrová farba je práve farba, ktorá je tam na okraji našej tabule. A ktorá sa dostávala, viete ako? Dostávala sa
z malých rakov, z ktorých vlastne vyberali jednu časť, takú slízku, a pre jeden purpurový odev ste potrebovali 10 000 takých ráčikov. Ďalej, od Etruskov prebrali trón zo slonoviny, ktorá sa privážala z hlbín Afriky, žezlo s orlom na vrchole, ktorý sa vlastne potom bude tiahnuť, ten symbol, cez celý starovek, stredovek tiež. Kráľ, ktorý sa menoval po latinsky Rex, mal 3 funkcie. Bol najvyšší vojvodca, najvyšší kňaz a najvyšší sudca. Medzi tým kráľ nikdy nepanoval samostatne. Jeho rozhodnutia musel schváliť senát. Inštitúcia, ktorá bude existovať od založenia mesta Rím až po jeho samotný koniec, a niektoré súčasné štáty preberajú to meno senát pre svoje zhromaždenia predstaviteľov národa. Kto tvoril senát? Senátorov bolo zo začiatku 300. Boli z radov aristokracie. Kto je aristokracia? Znovu si pripomente trochu učivo o starovekom Grécku. Aristos na gréckom znamená najlepší. Rímski senátori boli, medzi nimi existovala hierarchia. Boli to predstavitelia tých rodín starší ako 60 rokov. Prvý v senáte mal právo hovoriť najstarší senátor. Postupom času až tam na konci republiky tých senátorov bude aj 1000. Kráľovská moc nebola dedičná. Po smrti kráľa volili nového. Poslední dvaja rímski králi boli Tarquinius starší a Tarquinius spupný. Boli pôvodom Etruskovia, lebo si Etruskovia podmania mesto Rím v 6. storočí. Tu sa môžete pozrieť na tógu. To bol oblek, ktorý nosila rímska aristokracia, a senátori nosili purpúrovú tógu. Toto je tiež jeden symbol rímskeho senátu. Sú to vlastne, je to skrátka, senatus populus quae romanus. Rímsky senát a národ. Aká bola spoločenská štruktúra? Slobodné obyvateľstvo sa delilo na patríciov a plebejcov. Patríciovia, latinsky, je to pôvod vlastne slova z latinského slova pater, čo znamená otec. Patríciovia mienili, že sú vlastne potomkovia Romulusa. Oni tvorili rímsku aristokraciu, boli majitelia najväčších pozemkov a vykonávali štátne funkcie, lebo mali na to čas a štátne funkcie sa neplatili, čiže nebolo potrebné im uhradiť tú ich prácu. Plebejci boli obyčajný národ, boli slobodní, zo začiatku sa nezúčastňovali spravovaní štátom, ale budú bojovať o to, aby dostali právo sa zúčastňovať. Bude to razom na začiatku 5. storočia pred našim letopočtom. Takže im vlastne patríciovia budú musieť povoliť a udelia im právo z začiatku 2 a neskôr 10 národných tribúnov, ktorí budú mať právo veta, čiže pozastaviť rozhodnutia senátu
ak tie budú škodiť obyčajnému národu plebejcom. Mali povinnosti platiť daň a byť vojakmi. Ale nemohli sa ženiť ani vstupovať však do manželstva s patríciovmi. Nespokojní so svojím postavením, začnú boje o rozšírenie svojich práv. Bojovali tak, že odmietali slúžiť vojsko a chrániť Rím. To sa prvýkrát udialo v roku 494. O takých 50 rokov, v roku 451 pred naším letopočtom, vybojovali si zákon 12 tabuľ, ktoré boli vrité v bronze a vystavené na rímskom fóre, na námestí mesta Rím, aby si ich každý občan mohol prečítať, aby vedel tie svoje práva. Dostali svojich predstaviteľov v senáte, národných tribúnov, ktorí, zopakujem, mali právo veta, čiže pozastaviť rozhodnutia senáta, ktoré škodili plebejcom. Tiež to slovo veto sa dnes používa napríklad v Spojených národoch. Veľkú časť rímskej spoločnosti tvorili otroci. Rím bol tiež, ako aj všetky staroveké štáty, otrokárska spoločnosť. Otroci, ako čo to už viete, neboli slobodní. Otroci do Ríma začali pribúdať ešte počas prvého kráľa Romulusa. Existovali štátni aj súkromní otroci. Ako ste sa mohli stať otrokom? Otroci boli alebo vojnoví zajatci, alebo ste sa mohli stať otrokom z dlžníctva. Považovali ich vlastne za náčinie, ktoré rozpráva. A tieto slová vám vlastne hovoria všetko o tom, aké bolo postavenie otrokov. S čím sa zaoberali otroci? Štátni otroci budovali cesty, budovy verejné, chrámy, vodovod, ale najťažšie práce otrokov boli v baniach a kameňolomoch. Súkromní otroci pracovali ako roľníci, sluhovia, kuchári, remeselníci a pestúnky. Najlepšie postavenie mali grécki otroci, ktorí pre svoje vzdelanie pracovali ako učitelia. Tiež otroci boli gladiátormi. Tu máme jednu mozaiku, na ktorej je znázornená vlastne tá práca gréckych otrokov, ktorí pracovali na poliach. Sú rôzne mozaiky s tým, ako vyrábali víno, olivový olej, a väčšinou pracovali na poliach. Rímskej aristokracii to samozrejme zodpovedalo, lebo nemusela otrokov platiť. Starala sa o to iba o to, aby ten otrok prežil. Čo neskôr naruší postavenie plebejcov, ktorí vlastne utratia svoju pôdu vďaka aristokracii. Toto je napríklad jedna taká súčasnejšia kresba o tom, ako prichádzali, ako boli privádzané celé rodiny a zajaté do otroctva. Tu je tiež, vidíte, jeden otrok sa stará o tie amfory, veľké nádoby s olejom. Otrok, ktorý zametá, ktorý sa stará o čistotu domácnosti, aj otrokyňa, ktorá varí. Dobre, teraz si zopakujeme. Povedzte mi, pripomente si, kde vznikol Rím? Áno, správne, Rím vznikol na
Apeninskom polostrove, ktoré moria a ostrovy obkolesujú Rím. Apeninský polostrov. Rozmyslíte si? Áno, výborne. Sú to tri veľké, Jadranské more, ďalej Jonské more, potom to najväčšie Stredozemné more, ktoré má ešte také dve menšie na tom západnom pobreží Apeninského polostrova, to sú Tyrenské a Ligurské. Ktoré národy žili na Apeninskom polostrove? Ktoré ste si zapamätali? Italikovia, áno, z ktorých sú pre nás najdôležitejší Latíny. Potom máme veľmi dôležitých Etruskov, áno, ktorí aj najviac vplývali na toto prvé obdobie aj na všetko, aj na samotné mesto Rím. Dobre, za teraz ste si všetko zapamätali. Uveďte, čo Rímania prebrali od Etruskov. Pokúste sa spamätať. Áno, prebrali symboly štátnej moci. Purpurový odev, korunu, trón zo slonoviny. Ďalej, čo ešte? Žezlo, na vrchole ktorého bolo čo? Tak je, orol. Čo také zaujímavé prebrali od Etruskov ešte? Gladiátorské hry. Správne. Ďalej prebrali veštenie. Z čoho veštili? Vie mi niekto povedať? Vie sa niekto spamätať? Tak je, veštili z vnútornosti zvierat a z letu vtákov. Kto podľa legendy založil mesto Rím? Áno, podľa legendy to boli bratia Romulus a Remus. V ktorom roku? 753 pred našim letopočtom. Koľko bolo rímskych kráľov? Tak je, rímskych kráľov bolo 7. Viete, číslo 7 je veľmi také príznačné pre rímsky štát. Na 7 pahorkoch vzniklo mesto Rím a boli aj 7 prví rímski králi. Dobre. A teraz sa skúste spamätať, že pôvod Romulusa a Remusa pochádza od ktorého hrdinu? Achila? Hektora? Alebo Enéja? Áno, od Enéja, ktorý je hrdina ktorej vojny? Pamätá sa niekto? Tak je, hrdina Trojskej vojny. Ďakujem, milí žiaci, pre dnešnú hodinu. To bolo všetko. Do nasledovnej hodiny si zopakujte učivo. Môžete si spraviť aj úlohy, ktoré začínajú na strane 122 a 123. Ochraňujte sa a buďte mi zdraví. Dovidenia.